Dúfam, že ste všetci začali tú správnu nohu, ste vykročili a už ste pripravení vydať zo seba už iba to najlepšie v tomto roku. Dneska mám pre vás takú novú tému. Konkrétne bude to téma, ktorá sa bude týkať samozrejme vzťahov a bude to téma o tom, či to s tebou muž myslí vážne. Ako to zistiť, čo sú také tie možno znaky, aby si dokázala rozlíšiť muža, ktorý sa s tebou iba hrá a naozaj ten, ktorý sleduje niečo viac, možno vzťah, možno v budúcnosti manželstvo, deti a rodinu. Ja si myslím, v prvom rade chcem vám povedať jednu veľmi dôležitú vec. A tou vecou je to, že ak teda na tebe samej záleží, tak nikdy nechod do vzťahu, ktorý nevedie do manželstva. Tieto zábavky a hry na pár mesiacov alebo pár týždňov, niektorých pár dní, fakt za to nestoja. Fakt za to nestoja a potom ti v podstate zostávajú iba oči preplač. Takže v prvom rade si naozaj dávaj pozor pri výbere partnera. Je veľmi dôležité to, aby si investoval do muža, ktorý chce vzťah a ktorý chce niečo vážne. Prvým takým podľa mňa znakom, kedy to s tebou muž myslí vážne, tak je určite to, ako často sa ti ozýva a ako často reaguje na tvoje správy, telefonáty, či akékoľvek úsilie, ktoré možno priniesť z tvojej strany a takisto snaha z jeho strany. Ak niečo podobné zažíva, že ti muž volá raz za týždeň, alebo sa ozve, no už som zažila aj také, že raz za mesiac a tvrdí, že mal toho strašne veľa a my ženy zvykneme strašne týchto mužov ospravedlňovať. Nie, nemal toho veľa. Bohužiaľ, pravdou je, že nie si jeho prioritou. Ono sa to ťažko počúva, ale ja som vždycky zastanca pravdy. A preto, ak sa ti ozýva sporadicky, alebo ak na tvoje telefonáty nereaguje, ak na ne reaguje naozaj, že s časovým odstupom, nemyslím tým 1-2 hodiny, ale s časovým odstupom niekoľkých dní, v dnešnej dobe technológie, tak určite to neber tak, že je veľmi busy, je veľmi zaneprázdnený, ale skôr to s tebou nemyslí vážne, alebo má možno rozohratých viac žien a tak si to nejako v podstate selektuje podľa toho, ako mu, s ktorou je dobré, alebo možno čo mu viac vyhovuje. Preto ak sa ti ozýva sporadicky, je to taký dosť varovný signál a prst v tom, že mu na tebe tak nezáleží. Pretože väčšinou ja to sama poznám. Ľudia, ktorých mám rada a ľudia, do ktorých ja investujem svoj čas, fakt pre mňa veľa znamenajú. A môžeme byť akokoľvek zaneprázdnení, ten čas si na človeka, na ktorom nám záleží, naozaj nájdeme. Takže to je ten prvý znak, že to s tebou myslí vážne. A druhý, podľa mňa, taký ten najdôležitejší je ten, ako sa správa k tebe. Keď ste spolu, naozaj si odsleduj to, ako sa správa k tebe a nie len k tebe, keď ste vy dvaja sami spolu, ale takisto ako sa správa k tebe v spoločnosti alebo v spoločnosti svojich priateľov, kolegov, kohokoľvek. V dnešnej dobe muži dokážu povedať strašne veľa krásnych slov, ktoré si nás možno myslia, že si nás získajú a ono to všetko znie krásne, ale slova sú jedna vec, avšak skutky druhá. Preto vždycky hľad na to, ako sa k tebe správa. Ono, činy vždycky povedia za nás oveľa viac, lebo sami to možno poznáte, aj ty to možno sama poznáš, že veľakrát veľa rozprávame. A poznám ľudí, ktorí chcú schudnúť strašne dlho, oni ti povedia všetky teórie sveta, povedia ti všetko, ako to funguje, ale reálne sa to na nich samých neodráža. Toto v podstate takéto chudnutie alebo nejaký ten výsledok, ty to na nich nevidíš. To sú ľudia, ktorí radi rozprávajú. A preto ty sa neorientuj na týchto ľudí, lebo rozprávať v dnešnej dobe dokáže každý. Ale orientuj sa na tých ľudí, za ktorých hovoria ich skutky. Pozri sa na to, ako sa k tebe správa, ako sa cítiš v jeho spoločnosti, keď ste spolu. My ženy, tým našim šiestým zmyslom, to máme niekde v sebe, že my vieme, čo ten muž s nami zamýšľa. Len my si strašne radi idealizujeme veci a povieme a ospravedlňujeme hlavne veci. Povieme, že veď on to tak nemyslel, veď on bol iný, alebo predtým sa správal inak a on toho mal veľa a teraz to bolo určite pre neho náročné. Takisto ako sú pre neho náročné veci, tak sú náročné veci aj pre teba. Preto ho prestaň ospravedlňovať. Muž, keď niečo chce, tak spraví preto všetko. A preto ak nič nerobí, to znamená, že nechce. Akékoľvek ostatné výhovorky, že potrebuje čas, potrebuje priestor, potrebuje neviem čo, to sú iba hlúposti. Jednoducho jemu na tebe tak nezáleží.
to je jedna veľká pravda, ktorú som sa naučila počas všetkých svojich vzťahov a za ktorou si stojím a v podstate ktorou ty dokážeš naozaj veľmi rýchlo vyčítať, aké sú mužské úmysly. Preto dve veci, ako som povedala, a to je prvá vec, ako často sa ti ozýva, ako často s tebou komunikuje v dobe technológie, ktorá je už naozaj veľmi, veľmi, veľmi ďaleko posunutá. Ako často to robí, ako často odpoveda na tvoje správy, alebo ako často ťa skôr ignoruje. A potom druhá vec, ako sa k tebe správa. Nerieš slova. Milujem ťa, ľúbim ťa, dokážu dneska ľudia hovoriť naozaj na počkanie. A to je práve to smutné, pretože láska je niečo viac. Láska je obeta, láska je starostlivosť, láska je zodpovednosť. A áno, je ťažké byť zodpovedný za seba a to bož nie za druhého partnera. Preto ľudia v dnešnej dobe sa viac hrajú. Ale ty ber život vážne a ak ti naozaj záleží na tom, aby si mal v budúcnosti naozaj silný, úspešný vzťah a fakt pekné manželstvo, tak si zakladaj na tom, aby si vedela rozlíšiť muža, ktorý sa iba hrá a muža, ktorý to s tebou myslí vážne. To, že si zaslúžiš lásku, to už vieš, to ti hovorím veľakrát a zaslúžiš si takúto reálnu lásku. Ako ja hovorím, lepšie je byť sama ako s niekým, kto do teba neinvestuje čas, do teba neinvestuje žiadne úsilie. Lebo pokiaľ ty si schopná dať veľa lásky, to isté by si mala dostávať späť. Ak to nedostávaš späť, niekde je problém. Ono, ty to sama zistíš. Sama to zistíš a možno to už aj sama vieš, ako to s tebou ten muž myslí. Ale ako náhle začne byť niečo komplikované, ako náhle začne byť niečo neuskutočniteľné, ako náhle niečo potrebuje čas, tak to nie je to správne. Ty si zaslúžiš oveľa viac. Preto ti prajem, aby si do nového roku naozaj vykročila tou správnou nohou, so správnym partnerom a hlavne, aby si aj ty dávala tú lásku, ktorú očakávaš od toho partnera. Prajem ti krásny nový rok a vidíme sa už v ďalšom videu.